Pán Haspra? Áno? Môžete nám povedať, čo robí policajný prezident na takejto akcii? Akej takejto? Je to normálna oslava narodení, čo je na tom divné? Prišli ste sem preto, lebo pán Kučera je jedným zo sponzorov vládnej strany, alebo preto, že je to vaša rodina? Pardon, kto? Chcete povedať, že Slavo Kučera nie je váš švagor? Ale to sú nesmysly. Prečo bol kontroverzný podnikateľ Vozner prepustený z väzby? Na to som už predsa odpovedal. Stále dookola sa pýtate na to isté. Prečo ste voči nemu nevznesli žiadne obvinenie? Pani doktorka, naozaj chcete každého hneď vidieť v pase? Pán Haspra, stále nám chcete tvrdiť, že polícia je nezávislá?